Myslíte si, že žijeme v slobodnej krajine? Myslím si, že žijeme v slobodnej krajine, ale každý sa tú slobodnú vôľu bojí prejaviť, takže v podstate nežijeme v slobodnej krajine. Čo by ste chceli zmeniť? Chcela by som zmeniť to, aby sme sa nebali vyjadriť tú svoju slobodnú vôľu. Veríte v to, že je možná zmena v spoločnosti? V podstate v to verím, ale bolo by treba k tomu tak ako keby snahu všetkých, alebo možno tak strašne veľa náraz ľudí viacerých a každý by sa nesmel bať urobiť nejaký ten prvý krok. Ale v podstate v to verím. Ale môžeš ho dať, čo ja viem, do poradovníka na byt, niekde na popredné miesta. Ty z toho nič nemáš? Tak to posuniem, aby to dostala ona. Si viem predstaviť, hej, že do takýchto vecí. Aj tí ostatní ťa, Dobre, ale zrazu to tvoje okolie ťa začne do toho tlačiť. Sami ste povedali, že máte okolo seba ľudí, o ktorých si myslíte alebo viete, že sú morálne čistí a bezúhonní a že by takúto vec neurobili. Čiže sú takí ľudia. No určite áno. Sú vo vašom okolí blízkom, sú v našom blízkom.